binárny, nebinárny, nad tým skutočne sa treba zamýšľať, aj tak na nič neprídeme, ale tuto ide o to, že stierajú sa pomaly v dnešných časoch rozdiely medzi mužmi a ženami. Že sú už aj oboj pohlavní a že muži napríklad varia, ženy hrajú futbal. Stále je to bližšie a bližšie. A v Brazílii som čítala, že sú tzv. Morské koničky, kde samec rodí svoje potomstvo. A preto si myslím, že sme stále bližšie k prírode, že to bude aj u nás a že tak je to dobre. Môže byť jedno. 5 detí odrodených, kto bude ďalšie rodiť? Tebe to už môže byť. Ale tomu, že raz, keď budú muži rodiť, tak budú interrupčné kliniky v každom okresnom meste. Plus, materská bude najmenej 2 litre. No, presne. Teda otcovská, keď my budeme rodiť. A 5 rokov. A také nemocnice budú krásne, pôrodnice, že pre každého. To ešte budete pozrieť. Ale čo ja chcem povedať, že poďte sa, ono to je, ja si myslím, že je to dobré, že my musíme ako keby ísť s tou proste dobou. Poďte sa, my na Slovensku, jaký sme my zviazaní v tomto? Máme také, čo je toto? Zoberte si Rusko, čo je, jaká to je nedemokratická bašta a jak tam k tomu otvorene pristupujú. Zoberte, transsibírska magistrála, hej? Zober si. Vie niekto, že to predtým bol magistrál? A je to magistrála, nikomu to neprekáža. V Rusku. Tak ja si myslím, že otvorme sa trochu pre Boha, že vystúpme trošku aj my z našich komfortných zón a príjmime všetkých, jak sme tu. Však aj tu navidím pani vpredu hneď, akože, jak sa cíti lepšie, že môžem byť, čím chcem byť. To je... Čo keď to je pán? Pani vpredu sa potešila vyslovene. Miško teraz povie niečo múdre na záver, ja cítim to v kostiach. Lebo odo mňa sa to očakáva, áno. No. Ja k tomu behu, lebo však o tom to bolo, lebo ono, ako, asi nemusíme vysvetľovať binárny, nebinárny, ale však nech si aj diváci nájdú, ale ono, ako, ja som za to tiež, nech si robí každý, čo chce, alebo však ako, pokiaľ neubližuje iným, alebo psíkom, a tak ako naozaj, je to funny? Je. Takže ako, robiť si z toho žarty asi sa dá, ale pri tom behu je pre mňa dôležité to, lebo všimli ste si, že pri týchto maratónoch, že vždy, alebo pri tých behoch, že tí bežci sú práve že vždy tí, ktorí nájdú mŕtvoly v lese. Čo? Bežec je vždy ten, kto nájde mŕtvolu. A či to sa nezdá viacej podozrivé? Rozumiete? No to je aká súvislosť? V každej krajine, bežec je išiel okolo a nájde mŕtvo. Čiže nie len maratónsky bežec, akýkoľvek ráno si idem zabehať. Čo keď si to tí bežci robia navzájom ako program? Vieš, ten, čo beží pred ním, mu niekoho zabije, aby ten, čo beží po ňom, mal dôvod mať prestávku. Je to možná volať koniec. Ale ty si mi teraz strašne pomohol, lebo ako mne sa nechce, tak mala by som pobehnúť, ale sa mi nechce. A teraz, keď sa ma muž opýta ráno, nejdeš si zabehať? Nie, ja nechcem nájsť mŕtvolu. Ja nebudem nejdeť. Keby si sa predsa nerozhodla ísť behať, tak dám ti ešte radu. Kde? Aby ako vyhrať. Ja aj tak. Ako byť najlepší. Čiže keď budeš bežať najrychlejšie, rýchlejšie ako ostatní, vyhráš preteky. Do frasa. Toto keby mi bol niekto dávnejšie povedať. Kde som ja už mohla byť? Niečo? Na bostonskom maratóne ako nebinárna športovka. Na bostonskom maratóne. Ale tie mŕtvoly, keď už sme pri nich, to sú len tí bežci, ktorí to nedali. Neviem, či... Počujte, ja som bol teraz na takom behu, že od Tatier k Dunaju, to reálne bežíš z Jasnej do Bratislavy. A ja už som normálne bežal a som si vravel, že ja tu zomriem, že to už je isté. Že tak som sa cítil, že len som si duch vravel, prečo v Čukarskej páke, vieš, jak to bude... Jak to bude v tom životopise vyzerať? Našli v lese. Čukarská páka. Čukarská páka, áno. A také áno. Je? Také je, tam som bežal. Ježišmar. Ale odtiaľ si rýchlo bežal. Ježiši, to som len tak prebehol. Keď si tak ja rozmýšľam, ako sa škaredo pozerali na takých chlapov, čo behali za ženami. No. Behať za ženami sa hovorilo, že to je áno. Čo beha za ženami. No ale veď to je vlastne dobre. Však aj ženy boli biehni. Počúvajte,
Bratislavského maratónu sme sa dostali naozaj k vážnym radám do života. Pokiaľ bežec za ženami má po 50-ke, tak sa nabeha, lebo zabudne, že už bol. No, Olinka. Neboj sa, my pôjdeme pomaly. Ty zavrel. Milí diváci. Je čas sa rozlúčiť, myslím, že najvyšší, lebo túto tému sme rozvinuli naozaj zo široka a do široka. Končíme v tejto chvíli, ale v tejto chvíli sa už tešíme. Nastretnutie s vami opäť o týždeň vo štvrtok. Majte sa dobre, dovtedy, a ktorí už sa chystáte, tak dobrú noc.